Táto technika je prijímacie stredisko. Slúži to na príjem signálu od hlbokotýlového prieskumu, prípadne od agentúry a na spätnú komunikáciu. Tu nás sa informácie prijímali a postupovali sa ďalej šifrantom. Šifranti boli samostatná skupina, ktorí podliehali vyššiemu stupňu utajenia. Celkové tam bolo 5 radistov plus jeden veliteľ, ktorý mal možnosť vstúpiť do ktorejkoľvek zo sietí a používalo sa to približne od roku 1970. V slovenskej armáde boli dve, ktoré boli delimitované z československej armády, kde boli celkovo 4. Je možné rovnaké prijímače zhotovovať podstatne menšie, aj záznam môže byť digitálny. Je možné túto techniku vopchať do jednej dodávky.